Z dôvodu kritického stavu športovej haly Strednej odbornej škole politechnickej v Kňažej prejde telocvičňa v najbližších dňoch rozsiahlou rekonstrukciou. Hlavným dôvodom je deformácia podlách a podložia hracej plochy, ako aj praskanie nadvezujúcich priečok a stavebných konštrukcií. V polovici letných prázdní stavebný podnik z námestova prevzalo stavenisko. Teraz začíname aj s rekonštrukciou športovej haly, ktorá je jednou z najväčších hál vôbec na Orave. Myslíme, že vzhľadom na tento fakt bude mať naozaj také multifunkčné využitie. Tá hala si už svoju rekonštrukciu naozaj žiadala, pretože počínajúc od statických porúch, ktoré tam sú dlhodobo prítomné, hala potrebovala aj modernizáciu palubovky, modernizáciu toho svojho zázemia, šatnia a všetkého ostatného. Takže teraz nás čaká určite dosť dlhá doba, počas ktorej vlastne tá hla dostane nový šat a nové využitie. V rámci stavebných úprav budú odstránené priečky, zázemia či podlahové vrstvy, vrátanie základových dosiek a podložia. Pôvodnú vliskovú podlahu nahradí multifunkčná športová PVC podlaha s vytýčenými čiarami pre športy ako basketbal, volejbal, tenis, florbal a iné. Najväčší náklad bude určite na vybratie toho starého podložia, ktoré vytvára tie statické poruchy a zastabilizovanie toho podložia. Nová palubovka tam pôjde, budú zburané úplne všetky priečky v šatniach, kde tiež tieto poruchy statické spôsobujú neustále praskanie stien. Čiže všetko, čo dnes pozná túto halu, bol niekedy v našich šatniach a zázemí tej haly, to už tam nebude. Bude to úplne všetko na novo vybudované, krásne, nové, moderné. Gro je tam to, že sa bude vyberať podlaha do hĺbky asi meter a budú sa robiť nové podkladné vrstvy z no, s no novou železobetónovou doskou. A popri tom sa ešte vymenia aj sociálne zariadenia, všetky šatne a aj kúrenie celé. V telocvični pribudnú aj nové bránky a demontovateľné siete spolu s tribunovým zasúvacím systémom. Nové priestory v sociálnych zariadení budú mať aj bezbariérový prístup pre handicapovaných športovcov. Pre imobilných športovcov bude prispôsobená hala už od príchodu tých športovcov, kedy všetko je bezbariérové, pre nich pripravené okrem šatní, sprch, všetky priestory, ktoré budú dostupné iným ľuďom, budú dostupné aj imobilným ľuďom športovcom. Dlhodobo vieme, že statické problémy sú v jednotlivých budovách a keďže sme už videli, že veľké problémy sú aj v rámci telocvične, tak sme sa rozhodli ísť do rekonštrukcie a treba povedať, že pôvodne sme mysleli, že tá rekonštrukcia bude si v sume okolo 400 tisíc. Nakoniec sme sa rozhodli, že keď už sa má rekonštruovať, má sa to urobiť poriadne a teda ten projekt narastol na 800 tisíc, s tým, že naozaj bude spracované aj, aj zrekonštruované celé zázemie, komplet aj šatne, toalety, bezbarierovosť bude zachytená. Takže verím, že to bude taký veľmi dobrý športový priestor pre kluby, nielen z Dolného Kubina, aj z okolitých dedín, aj pre handikepovaných športovcov. Stavebné úpravy športovej haly a jej zázemia by mali byť ukončené v apríli v roku 2023. Rekonštrukcia bude financovaná z Fondu na podporu športu a zo Žilinského samozprávneho kraja. Predbežné náklady sú vyčíslené na 831 tisíc eur.